Hlasíme sa z prvej tohtoročnej akcie Nájdete sa so zvieratkom z útulku v Horskom parku v Bratislave. No a nám už sa podarilo adoptovať prvého psíčka z nášho útulku, volá sa Nikol. No a ja sa chcem spýtať hrdej majiteľky, či je to jej prvý psíček a prečo si ho adoptovala. Tak nie je to môj prvý psíček, pretože v rodine máme psov vlastne od malička, odkedy som sa narodila. Vždy sme mali 1, 2 alebo 3. A teraz sa sťahujem a preto by sme chceli mať aj svojho vlastného psíka. Teda je to tak oficiálne taký môj prvý vlastný pes. Blahoželám, výborne. Tak dúfam, že sa bude mať psík u vás výborne a tešíme sa poprípade aj na nejaké fotografie a správy z nového domova. Hej, veľmi radi pošleme. Predstav nám, čo máš na rukách. Na ruke mám psa menom Jackie. Je to rasa Jack Russell Terrier. Je vidno, ako Jackie miluje loptičky a portovanie to je naozaj jeho vášeň od rána do večera môže nosiť. Takže ideálny je pre aktívnych ľudí, pre Tak a my sme na tejto akcii našli aj pani Elenu Vacvalovú a chceme sa opýtať, čo vás na túto akciu privádza. Tak predovšetkým pozvanie, ale keby aj nebolo, aj tak by som prišla, pretože býva táto akcia dosť často a pokiaľ môžem, tak určite prídem. No, bude to znieť asi pateticky veľmi, ale priviedla ma sem predovšetkým láska k zvieratám, k psíkom a najmä takýmto. Takže ste milovnička zvierat? Veľká. A máte nejaké doma? Áno, mám psíka z útulku, ktorý svojím spôsobom vlastne jeho zrod v našej rodine začal presne tu, na takejto akcii. Chceli sme síce iného psíka si zobrať a keď sme si pre ňoho prišli do útulku, tak bohužiaľ na parvovírózu odišiel, ale už keď som tam bola, tak vyniesli z útulku nejakých iných psíkov a s jedným som sa vrátila domov a už o 2 roky mám. A okrem toho teda ešte 5 mačičiek, takých pozachraňovaných, aj 2 bez oka a tak, a ešte korytnačku a tak. Tak my sa tešíme, že ste naša krvná skupina. Ďakujeme.